Čierna hora, opustená škola pred nami. Tak poďme. Pokračujeme rovno, je tu krásna príroda. Uvidíme sa hore pri škole za chvíľku. Sme už hore, pri Čiernej hore, je tu nová tabuľa, zákaz jazdu a... To povedie škola ozdravovňa, ty. Však áno. A nie škola. Však ozdravovňa. Priestor monitorovaný. Toto neverím, to zájde nešiel do svojho pasca. Určite, zabudni. Poďme ďalej. Prečo by som sa tu nemohol poprechádzať? Trošku. Presne. Je to rozbité. Celé. Kamo. Straší tu. Mi nevyšvetli, jak to môže, že vy dnes tým nepochoviete. Tu mali ihrisko deti, tí kokso, tak kedy sa bavili. Lavičky. Všetko to zarastlo. Ideme dnu? Patrikos? Čo? Ideme dnu? Čo je potrešné odchodí? No, chod. Že to nebude zabednené. Kde je to zabednené, vidíš? Čo je? Čo je? Dík. Čo, čo máš ty toto ale? Ideš prvý? Pusti na škoda. Čo by tu robili? No určite ne. Všetko tu ostalo. Poďme ďalej. Poďme tu do... Brava. Je tu? Je to opustené všetko. To padne za chvíľu dole. Poďme do tých tabuľov, do tých. Sa bolo kedy vyučovali, ne? Temperky tu ostali fixy. Sakra, zase som nedobral svetlo. Lavice. Aj zhnil. Strašne už je tu vlhko, fakt. Už tu je plesen, strašne veľa. Kojak je tá plesen, jak vyžrela ona, tie desky. Ale farbičky tu ostali. Všetky druhy. Mapa takisto. Poďme ďalej. Budú aj zasne veci dokedy. Spisy. Zapisníka je stará. Jaký rok som písal? 1995, ty kokos. 4, 5, 7. 1994. 91 som sa narodil, ty kokos. Pekne.
89, ty kokos. Ne. Ty vole. 88. Ty vole. 90. Pekne. Podací denník, všetko tu ostalo. Plány. 6600 korun. Čo to tam? Ale to je tu. To plesnivé je všetko. A kde sa ukrytú? Čo sa sedel? Vidíš? Je tu jedna, kde potom ukryť, ne? Asi, hej. Ďalšia treba. Toto už padne dole za chvíľu. Kojaké, one. Zo stoliček už jaké výl. No má až one. Vlhko to je. Si kokos. Stavelka. Toto už nikto nezachrání, to už... Už je mokré, strašné. Hen podľa sa už ono. Mám je nafúknutá. No áno. Ideme voľ. Ideme na druhú stranu. Na prízemí. Tu si takto robil fotky. Gramofón. Bíra. Dal pivečko v opustenie škole. To hore to okno robí. Tu som v týchto miestnostiach boli zatvorené dvere. A tam vo vnútri je také staré veci. Čo, Patrik? Som nemecká kancelárka Merkelová. Tak to skončilo. Staré mapy. Národný park Slovenský kraj. Toto bolo zavreté tiež. Až to takto vybujil. Sú, ale vidíš, ešte aj toto ich tu, normálne to boli zatesnené dvere, ne? Aha. Ich to rozrezal to a to normálne otvoril, že či to mi nedá čo zaujímavé. Tak čo je tam zaujímavé, keď to tak rozbíjali? Tak to bola nejaká kuchynka, alebo... Pucle tam sú? Toto bola taká drevená miestnosť. Ty kokos, to boli časy, čo? Žiadne telefóny, jak teraz. Písať cestu,
Písacie stroje, presne. Slniečko tam na rohu. Čo? Na vecko. Fece. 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 Dobre, ideme na... Vstupná hala. A ideme hore. Na prvé poschodie. Ešte to vyzerá zachovalo. Pavúky už tu majú svoj revír. A nie? Či kokos. Koľko pavúčin. Teraz ideme prvé doľava, potom doprava, takže poďme. To vyzerá už lepšie. Dvere tu už takto otváral. Poďme. Ty kokos. No. Čo to už je lepšie? Černá hora. A padneme dole, ne? Myslíš? Však sa prehyňam sa. Klasické miestnosti. Co to tu bolo? Bytovňa? Na čo tak? Keď som tu bol sám, tak... Neviem. Ostal tu ešte aj starý trezor. V ním bol nejaký poklad. Také nalepky som aj ja zbieral doma, pamätáš? Keď som bol maličký. Poďme na druhú stranu, to je také. A repláky sú tu. Päť vaty. Iba bedná ostala. Poďme na druhú. Ešte to som nebol v tej. Spis. Taká UV, ne? UVčko to bolo asi načo. Jasné, elektrika funguje. Zlaté stránky, ty kakos. Počkej, si všetko, že luster dostal pekný. Na druhej strane by mali byť triedy, tak poďme pozrieť. Poďme aj hore, no, ale ešte druhú stranu sme nepreskúmali. Tak poďme doľava, do prvej. Čo to tu je? Televizory, ale to keď tu je hasací. Hasací? Televizory už rozjebané. Ale medené zobrali medne. A ne, nechali to takto, debil tu vandal. Rozbíjal si, vybíjal nervy. Či kokos. Poďme ďalej, Patrik. Do druhej miestnosti. Či kokos. Stará na doba, že
Jodana, Jonab, Joda, Jodonab, nám. Spotrebujte to kedy? 90. Ani neviem, neviem. Čo to bolo všetko? Neviem. To už vonku na chodbe, nie? Čo sú? No poďme ďalej. Prázdno. Tu už niekto ťahal kable? Medené? Z vrchu? Však už začínajú. Určite. Myslím, že sú tu tredy, ale tu nie sú tredy. Ty kokos. Ešte žijú tí ľudia? Nespíšne. Ďalšie poschodie. Tretie poschodie. Pavúčiny nás tu už, pavúky nás tu už spapajú za chvíľu. Ty kokos. Ty kojajú tie pavúky už normálne, že one majú dole revíry. Svoje kojaké pavučiny veľké. Fuj, to je dobrý smrad. Cítiš to? Tu chodia také kuny, kamaráde. Spúj, dada, čo tu chodí. Že? Fuj. Dobre, pojdem aj hore na pújt? Prečo? Sa bojíš? Škola takisto, prázdne miestnosti. Toto je prázdne, ale aspoň tie lustre tu ostali, no. To je vyzerá. Však toto. Už sú lepšie v ponuke. Tu nemáme voľakú skrínu. A to kresie chodza, vidíš? Však kuny. Ešte na nás dáka skočí. Papíre tu je v kazách. Strany. Už to mukne, vlhne a táto strana prvá padne dole. Mám taký pocit. Strašne vlhké to. Idem. Zdlhne, že šľak. 4 metre, bacha, rampa. Na Čiernej hore. Čierna hora, hola, hora. Hola. Čierna hora. Hej. Ale polo. Ty kokos. Tak cez okienko nakúknem. Trošku. Nechce niekto Suzuki Swift. Čo? Hej, tá odmeď sa tu. Ty kokos.
bola kotolna. Veče mi si tu ostali. Žuri. Litionové baterie. Litionové baterie. Ideme hore? No poďme, ale mám taký pocit, že tu sa prepadneme. Tak. Aha. Ja to prejedná. Padne dole, že? Prečo, som chcel ísť hore. Čak, poďme po kraju. Pri najhorším... Aha, tu už to padlo. Kokos, tam dole som nechcel padnúť. A to sa neoplatí už. Sa to prepadá, už celé spadlo dole. Toto ešte drží. Sú tiež nejaké lavice. Je to dobre je popukané. Patrik, poď hore, prosím ťa. Vítaj v mojom príbytku, poď tu na. Poď sa pozrieť, tu jaká krásna hala je. Však to bol v one. Telocvična. Hej! Mám taký pocit, že toto ešte by vydržalo, ne? Keď sme tu išli po strede, však to len... Parapety sú. To vydrží. Mi nemalo padnúť. Kamo, tu bola telocvična dakedy, ty kokos. Tu nespadneš. Jaké je to one? Ty kokos, brutál. Čo, Patrik? Jak to dobre vydulo hore. Hen. Plavec podľa, jak ho nafúklo, ty kokos. Tam zaceka voda už. V tej miestnosti. Chlapci moji, to čo to tu bolo? Nejaká budka. Ty kokos. Zelené one. Tu to dobre zamaka. Patrik, stade tu môžeme ísť dole. Že stade môžeme ísť dole. Poď tu. Nejaká škola tu bola. Toto je dobré na chlast. Taká veľká skrinka. Odložiť víno. Pamätám sa, bol tu Ivan Donoval, one tu bola, tá David Urbex aj so svojou frajerkou a tu boli také tri, one. Také tri, jak sa volá, jednotka, dvojka, trojka tu bolo napísané, neviem, či to není toto. No a nevidím to. Kde to je? Čo to, ujebal takto? Musela to ukradnúť. Všetko tu ostalo, farbičky. Noviny, ty kokso. Siete lekarička. 2002. 1.9.2002. Data 3.6.2002. Ty kokos.
Čiže 2019. Za chvíľu. 20... Tak. Tu na jedáke jedalem si myslím spraviť. To bola jedalen. Jaká ozvena? Hasiace sú po zemi, vystrikané už asi. Ping-pongový stôl. Stranu, tam tu už, tam nejdem, tam je to pripadnuté už. Chcem padnúť dole. Takže, tak. No, bol asi vstup do jedálne. Z tej strany sa papalo. Staré vešaky, ty kokso. Stále bundičky, detičky. Každý mal nejaký svoju trubičku, kolačik, slivočku, bubeník, kačičku, mrkvičku. Si zavesili bundičky a už išli. Do školičky. To sú vlačiky ešte. Pekné, no. Pekné, ale už to zaniklo. Tak poďme, ideme dole. Tu bol dole sklady. Ideme na tých skladoch, tu mali zeleninu. Skladovali zeleninu. Kapusta. Dobrý deň, dáte mi šalát kapustový, máme iba. Bolo jedale, ne? Asi tu varili. Poďme pozrieť do tých regáloch. Toto tu je sklad príručný. Ty piču. Je tu chlad, vlhko. Sklady. Toto je staré sitko? Cez to robili one? Tie halušky? Alebo na čo to je, Patrik? Také hrubé? Veľké? Tu dali cesto, ne? A one? To je ono? Čo? Išiel som ti do záber, použiaľ. Tu je ďalší sklad. Ešte aj staré, one, tu ostali bedničky, ty kokos, so zónimi, s fľaškami. Patrik, čo to je, aká fľaška je? Vincentka. Ty kokos, 2002. Majú hodnotu tie fľaši. Vincentky. Vincentky, fľaši tam ostali. Daj mi halušky. Halušky? Tak poďme nájsť oné, varič. Varič, tu je východ. Tá tu takto žuroval, dobre. Ja ešteš postoji. Tu sa najebali aj kone, tam fľaška je nejaká. Si tu sadli do kruhu a one si tu užívali živo. Nežijú tu bezďaci? Dobre, ideme ešte na druhé. Takže, tu je ešte stará váha. Aj fľašky, ty kokso, jaké? Sirup. Limón, kedy? 900 ml.
900 gramy. A to ešte funguje? Dobre, vlhko jednej. Funguje to. Všechno funguje. Tie staré bedničky boli poditnejšie, ne? Čerstvé vajca? Čerstvé vajca, ty kokos. Čerstvé vajca. Tu ešte je ten sklad taký. Ešte to vykradnuté. Tu mali zemiaky. Zemiaky, dobre. Takže. Ideme tu na tom vnútra ešte z akých dverí. Čo to tu? Ty koko to, čo to? Fú. Také kotle tu boli. Ty koko, zem ten ventilátor musí mať dobré ložisko. Toľko roky sa točí. Ten už je zakapaný. Ten sa točí. Sú ešte staré lavičky. Starý koš. Ďalšia lavička. Tu je jedan len vstup. Tu ďalšia lavička, ty kokos. Tam hore ešte taký dom. Ideme tam. A už ideme do prdele stade. Je to veľké, ty kokos, strašné. Všetko je tu, ty kokso, samé one strechy. Kde tu máš také boby? Tam hore. Horná hana, ubytovanie. Tam vzadu ešte aj kostol. Máme tu ešte jednu takú opustenú budovu. Minule som tu bola, boli také boby. Celé z dreva to je. Takže chcem sa na to pozrieť. Tu si takto spravil lavičky. Patrik. Ty koksa, nestačí? No tu už začínajú. Boby. Jak som povedal. A je ich tu strašne veľa. Koľko sú tu tie boby? 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže keď jeme takto love na boby, môže dojsť tu na. Aj hlavne sanky. Aj sanky sú tu. Na prednú horu. Či prednú horu, na čiernu horu. Mydla, či čo to umývadla? Ďalšie. Kuny sú tu. Tu bývajú kuny, skorej. To je tiež dobre zachovala budova. Ty kokos. Nečakal. Periny. To boli také sklady, toto ne? Mi tak príde. Tak. Pomet. Poďme. Ešte takto rýchlo prejdem. Fece. Ty kokos, to čo je? Také staré one. Zavesy. Stoličky. Už hore spadol, no? To už padne dole. Tak poďme. Končíme. Dnešok stačil. Bohatie. Na 2 roky. Na ďalší týždeň. O týždeň piatok zás dajaké video. Bobby, majte sa. Dúfam, že na budúce, keď tu dojde, že ešte tu ostal. Pomehet.
Poďme.